Je útorok 22. júna. Vítajte pri sledovaní spravodajstva po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Prezident Srbska Aleksandar Vučić informoval poslancov a občanov na osobitnej schôdzi zhromaždenia Srbska o rozhovoroch v Bruseli a perspektívach pôsobenia srbského štátu na Kosove a Metohii. Kompromisné riešenie na Kosove a Metohii je jediné riešenie a ak sa ma pýtate, čo kompromis je, to vám neviem povedať, ale viem, že všetci spoločne musíme prísť do kompromisného riešenia, odkázal dnes prezident Vučić v zhromaždení Srbska. Pred 5 mesiacami sa začala výstavba nadjazdu na ceste medzi Starou Pazovou a Golubincami. Vtedy bolo zahlásené, že sa práce ukončia do júla, avšak z infraštruktúry železnice Srbska vyhlásili, že lehota sa posúva na koniec septembra, lebo sa vyskytlo viacero nepredvídaných situácií, najmä problémov s podzemnými inštaláciami. Dĺžka nadjazdu bude 323 metrov s 9 nosnými stĺpmi a najtežšia časť prác 41 metrov nad samotnou traťou je už ukončená. Vykonávateľom práce je konzorcium čínskych spoločností a v priebehu celého leta sa intenzívne bude pokračovať s výstavbou. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii pri rýchlom a účinnom zásahu identifikovali a našli 20-ročného mladíka z Nového Sadu, ktorý je podozrivý, že z jednej stavebnej firmy ukradol náradie, ktorého hodnota sa odhaduje na 200 000 dinárov. Je podozrivý, že na území Nových Karloviec z kontajnera na náradie tejto firmy ukradol 3 vrtačky s nabíjačkami a batériami, 2 brúsky a zváračský prístroj s káblami a kufrom. Ukradnuté náradie sa našlo a bolo vrátené majiteľovi. Kvôli podozreniu, že sa podozrivý dopustil trestného činu ťažkej krádeže, bude proti nemu vznesené obvinenie a poputuje pred súd. Od zajtra začínajú pre tzv. Malých maturantov, teda 8-ákov, 3 dôležité dni, kedy budú skladať záverečné skúšky, ktorými ukončia základoškolské štúdium. Prvý deň, teda zajtra, ich čaká test z materinského jazyka a literatúry, vo štvrtok to bude test z matematiky a v piatok kombinovaný test. V jednej skupine je povolený maximálny počet 12 žiakov a 2 službu konajúci učitelia. V tých školách, kde je počet 8-ákov do 50, je umožnené, aby skúšky prebiehali vo veľkých priestoroch, napríklad v telocvični, vyhlásil pomocník školstva Milan Pašič. V celom Srbsku ukončí teraz 8. ročník 68 280 žiakov. Miloš Momčilovič zo Starej Pazovy, maturant na gymnáziu Bránka Radičeviča, si zaslúžil titul žiak generácie v tomto školskom roku. O tom, že je ozaj šikovný a úspešný žiak, svedčí aj fakt, že sa stal žiakom generácie aj pred 4 rokmi, keď ukončil základnú školu Božka Palkovaliviča Pinkyho a okrem Vukovho diplomu získal aj viacero diplomov a ďakovných listov za účasť na rôznych súťažiach, medzi inými aj z republikovej súťaže zo srbského jazyka literatúry a z matematiky. Za športovca generácie bola vyhlásená Irina Milánovič, a to najmä kvôli volejbalu, ktorom by chcela pokračovať aj naďalej. V tomto školskom roku štúdium na Staropazovskom gymnáziu ukončilo 121 maturantov, z nich 33 sú výborní a medzi nimi sú 12 Vukovci, teda nositelia Vukového diplomu. Cieľom zlepšiť činnosť Centrum sociálnych služieb a Vysoká škola sociálnych prác z Belehradu podpísali dohodu o vzdelávaní a odbornej praxi budúcich sociálnych pracovníkov. Ide už o 3. ročník takéhoto programu edukácie pre mladých študentov, ktorí si vybrali štúdium psychológie, sociálnej práce, logopédiu alebo pracovnú terapiu. V Centre sociálnej práce Stará Pazova praxuje momentálne jedna mladá študentka, ktorá končí štúdium na fakulte a podľa vedenia centra privítali by viac pracovníkov z radu mužov.
V galerii Miry Brtkovej v Starej Pazove včera večer sa otvorila výstava práce malého formátu umelcov Slovákov, ktorí žijú v Srbsku s názvom Korene 7. Je to už 7. ročník výstavy tohto charakteru, tentoraz s návštevníkom sa predstavuje 22 autorov. Jedným z iniciátorov výstavy je akademický maliar Ján Agarský, ktorý na vernisáži objasnil, že porota tentoraz hlavnú cenu udelila Márii Gaškovej z Kisáča a vďaka tomu môže autorka zorganizovať samostatnú výstavu. Ďalšiu cenu získala aj Štefica Radovanová zo Striemskej Mitrovice a to za dlhoročnú prácu a prínos a účasť na mnohých programoch výtvarnej scény, ktorá je výnimočná tým, že tvorí ešte aj dnes vo veku 90 rokov. Výstava bude otvorená do konca júla. Vo štvrtok 24. júna Ústav transfúzie krvi Vojvodina v spolupráci s Obecným Červeným krížom organizuje akciu dobrovoľného darcovstva krvi v Starej Pazove. Akcia sa bude realizovať pred budovou obce Stará Pazova v modernom transfúznom vozidle a je to v čase od 8. do 14. hodiny. Uspokojivé by bolo, keby v Srbsku na 1000 obyvateľov aspoň 40 z nich boli darcami krvi, čo by bolo 4% darcov z celkovej populácie. No toto percento sa rokmi pohybuje okolo 3%. Preto Červený kríž apeluje na všetkých zdravých dospelých občanov, aby prišli podporiť túto akciu. V stredu podobne ako dnes, po celý deň sucho, jasno, horúco. Najnižšia teplota na teplomeri 21 stupňov a maximálna až 37 stupňov Celzia. Slabúčký vietor bude mať premenlivý smer. Aj počas ďalších dní teplo nad 30 stupňov Celzia. A na záver ešte meninová gratulácia. Dnes oslavujú Paulíny a Maruše, zajtra Zeno a Zena. Na dnes už to bola posledná správa. Želáme vám príjemný zvyšok tohto dňa.